Dobrý deň. Na tomto videu si ukážeme, ako funguje šéf-sekretárska súprava na ústredník Sorcom medzi telefónmi Grandstream GXP 2100. Takže do tejto ústredne máme zaregistrované 3 IP telefóny, jeden je značky VEL, ďalšie 2 sú značky Grandstream. Obchodník zdvihne telefónne slúchadlo a vytočí 1748. Začne vyzváňať klapka riaditeľa a klapka sekretárky. Riaditeľ vidí, že mu volá obchodník na číslo 1748. Sekretárka vidí, že obchodník volá na číslo 1745, ale zároveň vidí signalizáciu, že niekto volá na riaditeľovú klapku, takže jednoznačne vie určiť, že hovor je určený pre riaditeľa. Hovor prevezme a rozpráva sa s obchodníkom. Následne hovor zaparkuje a obchodník môže na pozadí počuť túto hudbu. Sekretárka sa spojí s riaditeľom, stlačí tlačidlo interkom a oznámi riaditeľovi, že na linke číslo 1 má zaparkovaný hovor. Hovorov môže byť zaparkovaných viac, bude svietiť linka 2, linka 3 alebo linka 4. Interkom ukončí riaditeľ alebo sekretárka a následne si riaditeľ môže prevziať hovor na linke číslo 1. Stlačí tlačidlo linka číslo 1 a rozpráva sa priamo s obchodníkom. Hovor je možné ukončiť. Samozrejme, je možné zaparkovať týchto hovorov viac, čiže na obchodníkovom telefóne vytočím 1748, hovor prevezme sekretárka, zaparkuje ho. Beží hudba na pozadí, na klapku obchodníka vytočím znova 1748 a zvoní klapka sekretárky, klapka riaditeľa. Sekretárka zdvihne a hovor opäť zaparkuje. A riaditeľ sa tým pádom môže rozhodnúť, či si prevezme hovor na linke číslo 1 alebo hovor na linke číslo 2. Ak si do určeného časového limitu nikto neprevezme zaparkovaný hovor, je možné hovor prevziať na klapke sekretárky alebo hovor ukončiť. To už záleží, čo je nastavené na ústredník Sorcom.